důsledku toho trvá. Tak musím povedať, že prostě aj obyčí o školu. Ako tretí sa nám predstaví detský folklórny súbor Javorinka. Folklórny súbor Javorinka deti vznikol v roku 1984 pri miestnom osvetovom stredisku Myške dedinke ako záloha folklórneho súboru Javorinka dospelí. Súbor vystupoval a reprezentoval na rôznych súťažiach, prehliadkach v blízkom i ďalekom okolí až do roku 2005, kedy jeho činnosť bola prerušená. Po 8 rokoch nečinnosti bola znovu obnovená v roku 2013. Po dvojročnej príprave sa vám deti folklórneho súboru Javorinky predstavia s programom Fašangy. Organizačnou vedúcou súboru je Iveta Harušťáková. Pri nácviku neúnavne pracujú dobrovoľné členovia folklórne skupiny Javorinka dospelí Miloš Chudík, Jana Žáková, Jana Bačová a doprovodná harmoniku Pavol Bako. Detský folklórny súbor Javorinka z Myške dedinky. Pravidelné zvonil a ty za to, že dobre pásel krásne.
Tu máte krajcáre, ale aj vajca. Ďakujeme. Tu máš kus slaniny, daj sem ten rožek. Ďakujeme. A vy dajte tú kapsu. Ďakujeme. Fašánek sa kráci, usady na vráci, mladé dievky plačú, že sa nevyskáču. Dievčence idú za psičkom. Viete vláčo zatancovať alebo zaspievať? Áno! Gazdina, zatancujete si se mnou? Áno. Keď si ja zaspievam. Thank you.
Ja to... Pavlo, nožku, ale...